Sme veľmi radi, že sme v Poprade. A my ako hlavný koordinátor v rámci Slovenskej republiky sme dostali jednu z aktivít pre rok 2023 a to je Európsky týždeň športu. Som veľmi rada, že takto akcia Be Active Village sa posúva a že tento rok to môže byť v Poprade. Zažívame celý rok festival športových podujatí a práve naplňame tú myšlienku, že tu nie je len o podporu extraligového športu alebo tých profesionálov, ale hlavne, aby sme zmenili ten životný štýl nás všetkých, aby sme z tých aut vystúpili a išli pešo alebo sadli na bicykle, tak ako tam chalani, ktorí idú hore. Tak ako povedal aj kolega pán Čola, nie je dôležité goly body sekundy, dôležité, že sa hýbeme a že chceme trošku športovať a ukázať aj nielen na Slovensku, ale celej Európe, že šport je životným štýlom, je to naša vášeň. Toto je pre mňa, ako všetci hovoria, že sú veľké sviatky a športový deň je pre mňa veľký sviatok. Tak ja sa vždy teším, jak malé decko na to, jak tu rozboxujeme červené z detí, rodiny, jak vieme namotivovať, jak vieme nejakou formou jak vieme deti pripraviť na to, aby nás nebili takto do hlavy. Nie, fakt práca s mládežou ma úplne naplňa, veľmi sa tam teším, že tu môžem byť. Vždy, keď viem, že bude deň Be Active alebo Európsky týždeň športu, tak sa na to veľmi teším. Som za to vďačný. Veľmi sa tešíme, že Slovenská asociácia Nordic Walking bola súčasťou tohto vynikajúceho podujatia Be Active Village, pretože prišlo veľmi veľa detí, ale aj dospelých si vyskúšať Nordic Walking. Nordic Walking je naozaj pre všetkých, pre každého, takže bolo to vidieť na dnešnom podujatí s tým, že fantasticky sme sa tu v Poprade cítili. Veľmi pekne ďakujeme Národnému športovému centru, že nás opäť zavolalo na toto podujatie. Tento raz bolo prvýkrát v Poprade v meste, takže bolo to o to zaujímavejšie a myslím si, že tí, čo tu boli, tak zistili, aké je fajn sa hýbať nielen vrcholovo alebo naozaj tie goly body sekundy, ako hovoríme radi, ale aj tak rekreačne, úplne obyčajne a jednoducho, pretože ja si myslím, že naozaj pohyb je zdravie a nepohyb alebo neaktivita alebo sedenie je ochorenie alebo choroba, takže hýbme sa a tí, čo ste tu neboli, ja by som vás veľmi rada chcela pozvať, určite prídite buď do Bratislavy alebo opäť do nejakého iného mesta, kde budú takéto pohybové aktivity, takéto pohybové podujatia, pretože je veľmi dôležité začať sa zdravo a aktívne hýbať. Ďakujeme krásne za pozvanie, my máme pocity skvelé, dokázali sme predstaviť náš krásny nový šport v tomto regióne, triatlon. Venujeme sa trénovaniu, plávaniu, cyklistiky a behu v tomto našom popradskom regióne, takisto sa venujeme trénovaniu detskej atletiky. Dnes to bol krásny deň, počasie nám vyšlo úplne na jednotku a mali sme možnosť vidieť množstvo detičiek, ktorí si vyskúšali naše športy.
prišli si na svoje aj dospelí alebo pokročilejší športovci. Takže všeho všudy bolo to krásne, vyskúšali sme aj ostatné športy a ďakujeme Národnému športovému centru za toto skvelé podujatie. Som rád, že sa mohol druhý ročník zúčastniť na Európskom týždni športu. Tentokrát v Poprade. Predstavil som niečo z môjho umenia, ktorému sa venujem, čo je parkour. Je to aj freerunning, calisthenika, street workout, handbalancing, ale aj fitness, ktorom súťažím a reprezentujem Slovensko už niekoľko rokov. No a veľmi sa mi to páčilo z toho hľadiska, lebo nám jednak vyšlo parádne počasie, zišlo sa tu podľa možností dosť veľa ľudí, ktorí tu najprv v podstate takým spôsobom na začiatku nebolo ich až tak veľa, ale proste tým, že sme urobili takú choreografiu, tak to tých ľudí zaujalo a neskôr sme urobili vystúpenie s hovoreným slovom, v rámci ktorého som poukazoval ľuďom vlastne rôzne kroky, rôzne tie prvky a triky, ktoré robíme v týchto disciplínach a boli veľmi interaktívni, zapájali sa a myslím si, že sme si to spoločne veľmi užili, takže ja by som určite tento rád pozval ľudí aj na ďalší rok, nech sa prídu pozrieť, nech si prídu zašportovať a možno spoznať aj iné disciplíny, alebo to, čo som tu robil, tak tu bola iba frakcia toho, čo tu samozrejme je, sú tu ostatné kluby, rôzne iné disciplíny a človek sa vie naozaj veľmi dobre zabaviť.